Čaute, vítajte pri ďalšom videjku. Ľudia, dneska začneme normálne sériu, extrémne dlhú, extrémne silnú sériu všetkých možných ľudí na testovanie, pretože čas klapí, času je málo, treba natočiť strašne veľa videí, takže sa hlboko vopred ospravedlňujem, pokiaľ tie videá nebudú v super extrémnej kvalite s extrémne super výsledkami, pretože minimálne tieto francúzske DDčka sú hodne ťažké na hranie, nemajú smoke, nemajú heal, majú hodne dlhý reload na zbrania, ktoré sú síce silnejšie oproti iným DDčkám, ale nájsť správnu kombináciu, kedy toto DDčko univerzálne v každej bitke použijete pri neuveriteľnom damage je fakt akože ťažké, minimálne pre mňa teda. A to som si myslel, že DDčka teda hrať viem, aj keď teda viem, že za posledný týždeň na streame som predvádzal presný opak, každopádne. Ukážeme si hneď lovtyrové DDčko, volá sa Jaguar, je to 5, bude to vyskúmateľné v strome. Základné info 18350 HP, to znamená fakt máte tie HPčka navyše oproti iným 5, to vidíte proti tým minekaze, ktoré napravo odo mňa. Ako je to úplne evidentné, že tie HPčka navyše máte. Dokonca torpeda máte na 9 km. Toto je tá kombinácia, toto je jediné asi DDčko z toho francúzskeho stromu, ktoré je hrateľné asi ako DDčko. Spod 6-3, čo síce je ako keby trošku vyšší spod, ale ste na 5, takže tu ten spod až tak extrémne nevadí, keď nerátate oproti Japoncov. Každopádne spod 6-3, torpeda na 9 km, 2 torpedomety po 3 kusy, to znamená 6 torped. To je celkom fajn, maximálne môžete použiť zrýchlenie vlastných motorov. Takže do kepu je to zbytočné. Ačka na tej kilometre, skoro veškeré žiadne, s tým sa treba proste akože bohužiaľ zmieriť takým nejakým spôsobom. Protina matchmaking asi OK, 4, 5, tu asi nič lepšie nedostanem, ani keby som chcel. A keď dneska na streame som práve dneska s týmto DDčkom práve predvádzal, že by som niečo mohol zahrať za 5 korún, ale nepodarilo sa, nevydalo, takže došla lietadlovka Nikola Imperátor, či Imperátor Nikolaja, rovno ma tam zrušili obidva spoločne. Asi sa im nepáčilo, že som zabil to DDčko, čo bolo pred nimi. Každopádne, vyskúšame to takto, všetky parametre lodičky pripomínam, prejdeme na konci videa, prejdeme kompletne všetky parametre lode. Pardon, ja sa ospravedlňujem za trošku chrchlania do toho, ale odhalený 6,3. Easy mini wakeful, no tak poďme. Niečo z toho tu bude. Mini. Tak, mini boost, ideme. Je vedľa mňa ešte Exeter. Domáci. Exeter domáci. Dobre, výhoda je, že nám pustil chalan smoke. Ja mám sice vyradený motor, dokonca mám vyradené zadné delo. To jedného granátu, čo na mňa dopadlo. Tak poď. Toho otočíme naspäť do kepu. On to všetky svoje torpeda povypúšťal, aj keď tie torpeda vyzerajú skôr na Rusa ako na Japonca, by som povedal. No, výhodou tohto DDčka je, že pri tej ráži diel, v prípade, že sa budeme napríklad pristávať pri nejakých takých tých krížnikoch typu Konigsberg, Omaha a podobne, ako náhle ich máte dostatočne blízko pri sebe, zapnete APčka, tak ich citadelujete kompletne. Takže to sú ako úplne nesporné výhody práve toho francúzskeho DDčka alebo tých silných kanónov, ktoré v podstate na tej lodi máte. To je to, čo je na tom dobre. Dobrá je celkom slušná fakt aj tá rýchlosť, takže to je takisto jedna z tých vecí, ktorá je na tom pozitívna. Tie veci, ktoré bohužiaľ nie sú pozitívne, to už tých je tam viacej. Absencia toho smoku je fakt citeľná v situáciách, kedy by ste sa radi zasmokovali, radi si pofarmili ten damage, ako sa hovorí, to znamená dať niekomu záplavu, hodiť si ten smoke, zapaliť ho, nafarmiť sa na tých ohníkoch. Je ako v prípade týchto Francúzov, na to rovno zabudnite to, ako nemáte smok vôbec, ani na jednom týre ten smok neexistuje, takže Francúzi sú úplne bezsmokoví, tí sú proste nekuřáci. Tam je to veľká smola. Toto sa fakt hrá len na diaľku a len to obstreľovať a obstreľovať. Toto sú veci, kedy v podstate nechcete veľmi obstreľovať Königsberga, pretože Königsberg má reload, ktorý je porovnateľný pomaly s vami a ten keď vás začne púšťať tie jeho hečka, tak ako není to veľmi rovný súboj, nebudeme si veľmi klamať, vy s tými 4 deličkami potom už na Konigsberga veľmi nemáte.
Každopádne viete to vyskúšať, pokiaľ fakt by išiel bučkem, bol by po 10 km. Ideálne je fakt tak 6-7, keby bol, tak tam tie APčka by ho mohli teoreticky by ste mali mať dosť slušnú šancu, že by ste ho rozšúpali do boku. Každopádne. Ako viete, aké to je. Testovať low-tierové DDčko proti krížniku, no neviem, či zrovna. Zrovna toto by som mal záujem ukázať. Každopádne, hovorím, na týchto Francúzoch, na týchto DDčkách, hlavne low-tierových, tu není veľmi čo ukazovať. Toto fakt skôr záleží od matchmakingu, ktorý dostanete. Dokonca jedno minekaze zomrelo Wakeful. Teraz nezomrela Kuma. No, myslím, že môžeme asi začať v podstate rovno grillovať. Königsberga je tu síce niekde tam minekaze tu síce je, ale keďže už sa nám neukázala, tak poďme aspoň takto. Aspoň nejaký ten damáž, lebo vidím, že môj tým vyhráva. Hej, vidíte aj tu presnosť tých diel, že ako síce strieľam. Teraz, konečne. On normálne má ten pašerák náš proste pravdu. Treba robiť mimi a ten náboj tam začne dopadávať. On sa proste radšej otočí s tým Königsbergom, on sa radšej otočí bokom, aby do mňa mohol strieľať. Aspoň tam mám jednu tú červenú stužku za Königsberga. Každopádne je to. Hra je asi vybavená, keď si pozriete minimapu, ja vám to zväčším, ja si myslím, že je to dostatočne dobre vidno. Ako my máme 3 kepy, ich najbližšia loď ku nám je práve minekaze, ktoré ide na naše dve bitevky smerom do stredu, druhé minekaze. Je to predo mnou, ktoré uteká, lietadlová loď je tam a potom majú lode ďalšie, ktoré sú dole pod áčkom. Dokonca sú tam naše dve DDčka na nich, takže ja si myslím, že toto je presne taký ten bohužiaľ matchmaking, ale to je ten low-tierový matchmaking, tu ťažko opísať, v podstate hľadať hru. Hovorím fakt, hľadať hru, kde človek zahrá 100 000 a pomaly damage, to by bolo akože asi nadľudské. V tomto prípade určite, to by ste museli proste pochytať úplne kompletne poloretardovaný enemácky tým, ktorý vám, to ja neviem, či by bol musel byť všetci AFK alebo hrať proti botom. A ten dostať 12 km to na tom minekaze ani nedoletí. Naše minekaze namiesto, aby zabilo proste ich minekaze, radšej išlo zabiť lietadlovú loď. Takže v poriadku. To je samozrejme jeho osobná voľba. Čo s tým spraví? Ja idem tým smerom preto, lebo ja tam vidím nepriateľov, akože to nemá zmysel, kam by som ja momentálne chodil. Takže tak. Preto hovorím, že pokiaľ aj to video nebude nejaké extrémne s Jaguárom, prípadne s tým šeskovým, určite bude solo video na Geparda, určite bude solo video na Vakuelin, sa volá sedmička, osmička, sa nám volá Le Fantask. Je to v podstate taká istá kópia, napríklad tá šeska, ten Gepard je skoro kópia Egla, ktorý už hraje ako premiovka. Jaguar na 5-ke má takisto de facto svoju kópiu premiovú, ktoré sa volá Sirocco, ktoré takisto príde do hry. Na 8-ke máte Le Fantasque kópia Le Tribla, vlastne. 9 je Mogador, 10 Kleber som vám ukazoval naposledný Mogador, takisto. Mogador si ešte ukážem určite znova, pretože tam došli zmeny. Ten bude úplne nanovo natočený. Ten dostal strašné nerfy. Takže ten bohužiaľ, tam bude treba s ním zahrať asi niečo lepšie. Každopádne na každú z týchto ľudíček uvidíte ďalšie videjka. No toto je skoro hľadanie nepriateľa. To minekaze nám preniklo dozad, otočilo sa okolo Bčka, zvrtlo do Cčka, už nám kepuje Cčko. Aspoň niečo, lebo inak amen tma, ja sa pokúsim aspoň tú revolúciu. Minúta 20 do torped. No a bude môj. Vyžíračka na Citadeli. To by bolo síce fajn, každopádne revolúcia ma spraží a zosmahne. Mám moc veľa diel na to, aby som sa dokázal uhýbať dlhodobo. A moje torpeda sú až za 50 sekúnd, takže
Môžeme to v rámci štatistické odchýlky vyskúšať, či 45 sekúnd je dostatočne dobrá doba na to, aby som sa dokázal k tej revolúcii dostať a aspoň sa aj povyhýbať nejako v tej rýchlosti. Každopádne 30 sekúnd do torped. Majú 86 bodov, pokiaľ niekto medzi tým zabije minimálne nejaké dve ich lode, tak ja sa tam nestihnem určite dostať. Je tam Wyoming, ktorý ešte žije v minekaze, ani jedno ani druhé nie je vidno. Ja mám 20 sekúnd do torped, revolúcia točí full broadside na mňa. Ja úplne spomalím na minimum. Pokiaľ to niekto uvidí, dúfam, že to pochopíte, že toto je oprava toho Nového Mexika. Tak. Dobre. 1000 bodov máme, niečo tam je. Keď oprava Nového Mexika, pokiaľ neviete, treba pozrieť klip u mňa na Twitchi. Zistíte, ako to vyzeralo s Novým Mexikom. Takže už sa niečo potorpiť podarilo. Keďže hovorím, že je to bohužiaľ 5, netreba čakať zázraky, tak 50 000 damage, 2 kg totálne vyžraté. 1 kill navyše, dokonca takto, je to celkom vtipné, ešte som dokonca prvý z tohoto, no to je halus, no dobre, každopádne, takto nejako tímové skore, nedá sa, tá oktobrská to boli torpeda, tamte torpeda fakt akože dobre, to boli torpeda z hodne, hodne blízkej vzdialenosti, každopádne tie torpeda celkovo až taký nejaký super úspech nemajú. Každopádne nejaké plusové bodiky tam sú. Pôjdeme do prístavu, pozrieme sa rovno na to, čo z toho Jaguara ešte vydolujeme. Aby ste vedeli celú tú štatistiku, ktorú má táto nová peťka, ktorá ide do hry. Kedy? To vám úplne presne nepoviem, každopádne. Jaguaros vyzerá takto. Základné 130 mm kanóny, 5,4 sekundový reload. 18 sekúnd sa otáčajú veže zľava doprava. A HPčka základné 18350, je to ale po použití HP perku na kapitánovi, to znamená, treba si odrátať 5x250 preč, pokiaľ sa nemýlim, možno tam 5x350 preč, 5x350 preč, tak, to znamená nejaký 1600, 1800 niečo HPček dopreč, to znamená 17 000 je základ bez HP perku. Každopádne určite ho odporúčam na Francúzov, pretože tu nemáte ani smog, ani hill, tu nemáte ako inak dostať HPčka navyše. Torpeda som spomínal, idú 9 km dosah, nabijajú sa minútu a pol, idú 60, to je priateľná rýchlosť, skoro 15 000 damage na jednom torpede, je fajn. Ešte sa pozrieme na ten spot tých torped, aby sme nepovedali, že prúser od dosah odhalenia 1,3 km, takže je to také akože OK torpedo, nič moc, ale OK. Maximálny dostrel je 12,1, je to ale po použití základného strela, tam len základný, to znamená, nie je to rozšírené modulom. Musím to skontrolovať vždy pri tomto kapitánovi, lebo fakt prestal som teraz veľa kapitánov na tých Francúzov a nepamätám si každý, kto tam je. 35,5 je základná rýchlosť, vidíte, že to DDčko bolo úplne bez vlajek, hej, to nebolo ovlajkované, to znamená. Základná rýchlosť 35,5, maximálny boost je plus 20% po dobu 120 sekúnd, to sú 2 minúty. Vylepšenie maximálne, ktoré vidíte, je ochrana torpedometov, hlavní ochrana pohonu a tým pádom trošku zvýšená presnosť na tie delá, to znamená nič iné z toho neviete vydolovať. Protilietadlová obrana, bodov 7. Je to presne takéto prskajúce do vzduchu a tam to skončilo, hej. To je proste 36 bodov, je stredný dosah. A dosah v okruhu flag je 280, je tam dokonca flakov, to znamená, to je koniec, hej. To je ako proti žiadna veškerá, hej. Na vás niekto doletí a ste proste vybavkaní. Ľudia k tomu Jaguarovi toľko, ako je to hovorím, záleží pri týchto DDčkách, bude záležať určite od situácie, do akej sa dostanete. Neočakával by som od toho veľa, asi by som neočakával nejaký zábavný gameplay s tým, že ste absolútne odrezaní od sveta vďaka tomu smoku a podobným veciam, že ho nemáte, fakt není tam heal na peťke, samozrejme by bol extrém, ale fakt ten smok absentuje obrovským spôsobom, takže je to také hodne, hodne situačné DDčko a pokiaľ sa niekto rozhodne vás dať dole, tak nemáte ani takú dostatočnú rýchlosť, ani takú obrovskú palebnú silu, aby ste ho ustrelali skôr, takže. Takže síce tá hra, ktorú som práve zahral, síce možno vyzerala trošku
Akože do plusu, každopádne toto sa vám s týmto dedečkom diať nebude za každým, takže za mňa určite budem písať, že tie dedečka francúzske treba trošku dobafovať, lebo inak na to budete všetci nadávať a všetci budete chcieť veľmi rýchlo preskočiť na top 4. Dobre, toto bol odo mňa Jaguar a v ďalšom videjku si ukážeme potom ďalšie dedečka v poradí, takže takto za mňa, work in progress, Jaguar, francúzske dedečko 5. úrovne. Díky moc, zatiaľ.